Volám sa Denisa Sedliaková, som realitná maklérka a ponúkam vám na predaj krásny rodinný dom v obci Peserany v okrese Veľký Krtíš. Why don't you Zimná záhrada je miesto, kde sa spomalí čas. Je to miesto, kde môžete byť sami so sebou, s dobrou knihou alebo s rodinou, prípadne len tak v tichu byť. Ak vás moja ponuka zaujala, tak ma prosím kontaktujte telefonicky alebo e-mailom. Budem sa tešiť a ďakujem za váš čas.